Objav spolu so mnou fascinujúci svet ekológie a zisti, ako môžeš aj ty pomôcť našej planéte. Ja som ekovedko a o ekológii viem všetko a prezradím to aj tebe. Dnes dážď a dažďová voda. Ale najskôr sa ťa opýtam, vieš, ako vlastne vzniká dážď? Dážď začína svoj príbeh v riekach, jazerách a moriach, odkiaľ sa voda vyparuje a stúpa do oblohy. Na oblohe sa tieto malé kvapôčky spoja do väčších oblakov a keď ich už je naozaj veľa, zmenia sa na kvapky dažďa, ktoré spadnú späť na zem. Dážď je pre nás veľmi dôležitý. Pomáha rastlinám rásť, naplňa rieky a jazerá a zabezpečuje, že máme dostatok vody na pitie. Vedel si, že na Slovensku spadne za jeden rok toľko dažďovej vody, že by to naplnilo asi 100 miliónov plaveckých bazénov? Ale pozor, ak bude teplejšie a bude menej pršať, môžeme mať problém s nedostatkom vody. Rastliny by mali menej vody na rast a rieky by mohli vyschnúť. Dažďovú vodu však môžeme aj zbierať a používať ju doma. Stačí mať špeciálny systém na zachytávanie dažďovej vody. Takto získanú vodu môžeš použiť na rôzne veci, napríklad na polievanie záhrady, umývanie otcovho auta alebo dokonca splachovanie toalety. Zachytávanie dažďovej vody nám pomáha šetriť pitnú vodu, ktorú by sme inak museli používať práve na tieto účely. Je to šetrné k prírode aj k peňaženkám našich rodičov. Polievať záhradu pitnou vodou nie je vôbec dobré, pretože pitná voda je vzácna. Rodičia a starí rodičia by mali používať dažďovú vodu. Zachytávanie dažďovej vody je jednoduché. Stačí, ak má váš dom odkvapy a veľký barel alebo nádrž, kam bude voda stekať. Dažďovú vodu môžeme zbierať nielen v záhrade, ale aj v malých nádržiach na balkóne alebo na terase. Takto si môžeme zabezpečiť dostatok vody na polievanie rastlín, aj keď je leto a neprší tak často. Ale pozor, dažďovú vodu nepoužívame na pitie, varenie alebo umývanie rúk, pretože nie je tak čistá ako voda z vodovodu. Môžeme tiež vytvoriť malé rybníčky alebo vodné záhrady, ktoré budú zachytávať dažďovú vodu a budú pekným doplnkom našej záhrady. Navyše, sú to také oázy pre zvieratká, ktoré budú mať prístup k vode, aj keď bude sucho. Tak čo? Pridáte sa k nám a začnete zbierať dažďovú vodu? Je to jednoduché a pomôže to našej planéte.